Medveď hnedý zviera, ktoré odjak živa patrí k našej prírode. Dnes sme sa však ocitli v situácii, keď takmer dennodenne počúvame o prípadoch, keď sa medveď ocitne v blízkosti rodinných domov. Nehovoriac o prípadoch, keď medveď napadol človeka. Otvorene môžeme hovoriť o tom, že ľudia majú strach. V podpolianskom regióne už dokonca otvorene protestujú aj proti opatreniam, ktoré prijalo Ministerstvo životného prostredia, pretože sa im zdajú málo účinné. Moje meno je Samuel Migal a ja sa o tejto mimoriadne aktuálnej téme porozprávam s uznávanou ochranárkou, milovníčkou medveďou a riaditeľkou chránenej krajinnej oblasti Polana s pani Vladimírov Fabriciusovou. Vítajte v podcaste 24. Veľmi pekne ďakujem. A ako som spomenul, spomenul, vy ste milovničkou medveďou a tu vidíme aj na tejto fotografii uh, takú záchranu takého medvieďaťa. Ste doma odchovali sama takého malého medvedíka. Ako sa vlastne máme pozerať na tú šelmu? Na jednej strane je to od malička to vidíme, že to je proste malý zlatý krásny medvedík vykreslený v rozprávka, ale potom v tej reálnej situácii, v tom, čo vidíme teraz, sa skutočne potvrdzuje, že to je drava šelma. Uh, ako vnímate vy svojimi očami medvedia? Tak tým, že ja s medveďmi prichádzam do styku od svojho detstva, nakoľko som vyrastla v horách, takže medveď je súčasťou môjho ži prírodzeného života vlastne naozaj veľmi dlho. A ja si myslím, že je to zviera stále veľmi pekné, majestátne, či malé, či veľké. Samozrejme je to predátor, je to šelma, to znamená, že naozaj vzbudzuje rešpekt a obavu a niekedy aj strach, samozrejme podľa jeho reakcií. Táto situácia, ktorú sme mali možnosť vidieť, bola vlastne naozaj takým ojedinelým príkladom na Slovensku, kde sme vlastne zve, boli zverené, teda, alebo teda zobrali sme z prírody po tom, ako mláďa tá odpúšť, opustila vlastne medvedica, samica. A boli tri, o ktoré som sa starala vlastne niekoľko, dva, viac, ako 24, viac ako 48 hodín. A vrátili sme ich do prírody a vlastne bolo to prvýkrát v histórii človeka, kedy sa overilo teda na Slovensku, že medvedi sa príjme, mláďa tá medvedia aj po tom, keď prišlo vlastne do styku s veľmi aktívnym pachom človeka. Vy ste ho mali toho medvedíka alebo medvedičku malú? To boli dva samci, jedna samička a mali sme ich vlastne na správe, ale potom sa stala taká situácia o pár rokov neskôr, kedy vlastne začal ten nový fenomén toho, že sa medvedice stiahujú v blízkosti ľudských sídel a vlastne aj táto teda tieto medvediatka boli v blízkosti ľudských sídel. Aj teda potom následne tie, čo som chvíľku chovala doma, tak aj tie boli teda v blízkosti ľudských sídel. Uh -huh. Takže na chvíľku sme ich zobrali a potom sa vlastne vrátili uh, Ako sa spravil taký medvedík? Zaujímavá ma to, že máme doma domáce zvieratka, psíka, mačičku a tak. Či to... na tej fotografii sme videli, že vy ho máte, krmíte ho fľašou, mliekom. Ako sa správa, taký medvedík doma? Ono, v prírodzene, v podstate hneď ako sme ich brali, tak sa bra- správali úplne ako šelmy. Jednoducho presne si postavil do svojho prírodzeného bojového postoja. Fučal ako proste fučí medveď. On tak menej brúmčí, ale fučí. On vás tak nejakým spôsobom sa signalizuje, teda, že vás vidí. A kládli samozrejme odpor od samého začiatku. Ale už potom samozrejme boli oddané tej situácii a správajú sa ako miminka. Ja som mala z toho naozaj neskutočný pocit, pretože samozrejme, kým sme našli uh, dobre vhodné mlieko, pretože naozaj samice medveďom majú veľmi, veľmi výživné mliečko. Takže sme zobrali vlastne originál kozie mlieko a chovali sme ich, tiež si museli zvyknúť na rôzny štýl dudlíka a tak ďalej, tak ako dieťaťa. No a potom to bolo veľmi milé, lebo vlastne takto som, som ich napojila a potom ako maličké dieťatko si pekne grgli a zaspali mi na rukách. Takže bolo to naozaj veľmi milé, ale tam je veľmi dôležité si udržať aj ten odstup. Aj že vlastne tam nejaký cit a tak ďalej, že tam musíte byť profesionál. Pretože som vedela a bola som odhodlaná urobiť všetko preto, aby sa vrátili do prírodzeného prostredia. Tam nám veľmi na tom záležalo, to znamená, že ja som hneď dala fotopasce. Mala som taký, takú intuíciu, kedy som cítila, že hm, nevedeli sme teda, že prečo ich tá medvedica opustila. A potom následne sme zistili teda pravú príčinu prečo, ale dali sme ten fotopasu, aby sa mala istotu, že teda, či sa náhodou medvedica pre ne nevráti. No a tým, že sme tam nehali fotopasu, tak sme vlastne overili to, že teda tá medvedica sa pre ne vrátila. A čo bol naozaj veľký emotívny zážitok, ten, že sa jej medvedica naozaj ich zobrala. Bola veľmi, veľmi opatrná pri tom, ako si ich brala teda z toho brlohu, odkiaľ sme ich vzali. Ale bol to nádarný pocit. Cítiš z tých vašich slov skutočne také načenie pre toho medvedia, také zapálenie. A vy ste spomenuli, že je dôležité pre toho medvedia to prirodzené prostredie. Na Slovensku je zdá sa veľmi dobre prirodzené prostredie pre medveďa, pretože ako sme už na začiatku hovorili, tá situácia je naozaj vážna. Začalo to riešiť v podstate ministerstvo životného prostredia, pod ktorého celá táto problematika patrí. Ja by som poprosil režiu možno o záznam o vyjadrení ministra Budaja, ktorý minulý týždeň, koncom týždňa mal tlačovú konferenciu na túto tému a pozrime sa na to, ako vidí tento problém on svojimi očami. odchádza na polanú zásahový tým, ktorý už v tejto chvíli disponuje okolo 50 strelcami, ktorí budú schopní regulovať medvede, ktoré akýmkoľvek spôsobom budú označené domácimi alebo domácimi autoritami alebo obyvateľmi, že ich ohrozujú alebo že schádzajú z horských poloh do intravilánu. A isto sme pripravení redukovať aj tzv. kukuričné medvede, lebo aj táto sezóna sa onedlho objaví. Sú to samozrejme všetko chyby, ktoré zavinil človek. Medveď nerobí v nadiska. Tie lži, že tam krmoviska nie sú, naozaj sú potvrdené nielen fotografiami, ale už teraz najnovšie aj oficiálnym stanoviskom. Toto je krmovisko pri detve zo dňa 5.5.22 je umiestnené mimo cháka o polana, ale v jeho blízkom dotyku. 53 odstrelov celého územia Slovenska bolo len na polane, kde tieto vysoké ostrely samozrejme e, zasiahli tú populáciu tak, že vyradili tie najväčšie sámce, trofejné medvede, čo zmenilo principiálne štruktúru aj početnosť populácie. Vystrelanie v rámci túžby po trofeách, alebo skôr predaja trofejného lovu, bolo katastrofou, ktorú budeme musieť riešiť teraz so zásahovým tímom. No, minister Jan Budaj tam otvoril asi hneď niekoľko tém v rámci celej tejto problematiky, ale skúsme ísť tak od začiatku. Prečo sme sa vôbec dostali do takejto situácie? Prečo uh, vidíme dnes medvede v blízkosti rodinných domov? Prečo ľudia uh, na výchádzke z lesa si musia dávať obrovský pozor a nebude aj utekať pred medveďom, Prečo sme sa do takejto situácie vôbec dostali? Tých príčin je veľmi veľa a je to už veľmi dlho, čo to riešime. Ja som v podstate rieťokov od roku 2010 a my už v roku 2012 sme apelovali na kompetentných, aby sa touto problematikou zaoberali. V roku 2014 vlastne prebehlo sčítovanie, alebo teda začal sa realizovať veľký projekt, ktorý mala štátna ochrana prírody Slovenskej republiky. A vlastne v roku 2016 uzrel svetlo svetla program starostlivosti na ochranu a manažment medveďa hnedého. Všetci sme sa veľmi tešili, že teda tento dokument máme, pretože naozaj bol výsledkom konsenzu mnohých zainteresovaných subjektov a bol naozaj na participatívnom princípe. Ale ešte predbehnem, kde ja som ešte v roku 2014 si založila pri správe chránenej krajiny na oblasti Polana svoju komisiu pre veľké šelmy, teda nielen pre medveďa, ale aj pre rysa, vlka, mačku divu, kde sme vlastne snažili na základe naozaj objektívnych skutočností a to naozaj na, znovu vždy lesníci, polovníci, polnospodári, starostovia, vedci, mimovládne organizácie, ktoré sme nikdy neobišli a vlastne na základe až takéhoto nejakého konsenzu sme aplikovali nejaké opatrenia alebo navrhovali opatrenia pre kompetentných. Program starostlivosti o Medveďa Hnedého a jeho ochranu a manažment bohužiaľ nie je uplatňovaný. Ale je tam vlastne viacero faktorov, ktoré neboli realizované ani doteraz. Je, že vlastne naozaj mám tam vlastne kapitolu pre ochrany odlov, buď teda zásahovým tímom, alebo prostredníctvom učení štátne, učenia štátnej ochrany prírody. A ďalej samozrejme plánovaný odlov v prostredníctvom regionálnych komisí pre ochranu a manažment medveďa hnedého. No a vlastne my sme ako keby zabudli na to najpodstatnejšie, čo nám vlastne veľmi veľakrát vyčíta Súdny dvor Európskej únie. A to je podrobné vedecké štúdie, stavu populácie, aký je. Na to som sa presne chcel opýtať. Stále sa tu hovorí, že vieme, nevieme, koľko týchto medveďov máme, tak koľko vlastne týchto medveďov žije v slovenských lesoch? Na toto vám neviem odpovedať. Môžeme vychádzať, ja sa budem držať teda len poľaný, pretože my sme mali vlastne v roku 2014 prebehlo to sčítovanie na základe genetiky. genetiky. robil to pán profesor Pavle, ktorého sa ja nesmierne vážim a ktorý je v podstate môjim konzultantom a človekom, na ktorého sa ja obraciam, keď si neviem poradiť alebo keď by som mala správne rozhodnúť. A vlastne tento uh, pán profesor, ktorý viedol celý tým, ktorý sa vlastne na tom vedeckom uh, výskume podielali, tak teda zistili vtedy, že bolo teda 1258 genotypov plus teda nejaká odchýlka, takže okolo 1500 sa vtedy uzavreli v roku, teda v roku 2014. No a na Polane bolo na poľane, ale Polana to je veľmi široký pojem. Veľakrát sa používa pojem HKO na to je rozloha 20 tisíc hektárov. Ja budem hovoriť vždy sa snažiť vo všeobecne tieto informácie na rozlohu 70 tisíc hektárov. Čiže na tejto rozlohe bolo zaznamenaných 158 genotypov, ale bolo vlastne pomer, tam je dôležitá aj pohľavná štruktúra. To znamená, že samozrejme pomer samcov a samíc, kde to bolo jednak dvom. To znamená, že keď by sme predikovali alebo pre mali nejakú stratégiu a víziu toho, že aká je teraz tá početnosť na polanie, keď si zoberieme všetky okolnosti, ktoré na to vplývajú. veľakrát aj teraz sledujem, že sa zo alebo porovnajú vysoké Tatry, malá fatra, veľká fatra a iné regióny Slovenska. Každý ten región Slovenska má úplne iné podmienky. A musíme vždy vychádzať, ja som pôvodom aj baník a geológ, Uh, jednoducho z toho podložia. Nemôžeme po porovnávať Tatry, kde je žula, nemôžeme porovnávať malú a veľkú fatru, kde je väčšinou vápenec a tak ďalej. Aký to má vplyv na výskyt medveňa? Uh, to vlastne s jeho potravou, prirodzenou potravou, ktorá sa tam vyskytuje a teda s aj lesnými ekosystémami, ich výdatnosťou, ich úživnosťou, to, že teda vlastne akú úživnosť uh, produkujú tie lesné porasty. Hej, tuto sa môžeme samozrejme pozerať Čiže hlavne sa na Môžeme dubbuk. baviť o tom, že niekde jedia žalúdia, niekde maliny alebo černice. Áno, áno, samozrejme. Áno, takto si to ľudia proste musia predstaviť, lebo že v Tatrách vlastne zase až tak tých lesných ekosystémov zameraných na jedlo, jedla a bu, jedlo a buk nie je. Takisto aj výdatnosť alebo úživnosť na vápencoch je nižšia. A vulkanity a hlavne andezít, kde teda sa produkujú andosóly, to sú pôdy, ktoré naozaj sú veľmi vhodné. Preto je vlastne poľna taká výnimočná a iná oproti iným územiam. Keď sa už bavíme o tej stráve, tak tu mi napadá otázka, že či je teda alebo nie je medveď vegetarián. Je všejžeravec. Aj keď teda jeho uh, značnú časť tvorí uh, rastlinná potrava, ale v kombinácii aj s uh, mesom, uh, pretože v podstate vidíme teda nielen to, že je schopný samozrejme uloviť O, divé zviera, ale vlastne od malička vieme, že vlastne v rozprávke mal Peťar vždy chuť na nejakú ovečku. Uh -huh. Takto vidíme, že potom vlastne je možno jednoduchšie mu záňať aj v okolí ľudských obydlí, preto potom ide vyberať tie smetiaky, čo sme videli neraz takéto zábery. To áno, ale to sa netýka Polany. My nemáme kontajnerové medvede, tam vlastne naozaj je problém, že začali prenikať vlastne v blízkosti ľudských osídel treba si predstaviť aj tú polianu alebo podpolianie, je naozaj špecifické. Je to UNESCO-lokalita, my sa tým hrdíme všade možne, pretože tam ako unikátne na Slovensku neprebehla kolektivizácia. To znamená, že ľudia tam nemajú ploty, hej, je to naozaj krásne laznícke osídlenie, ktoré je unikátne a mali by sme ho všemožne podporovať a teda naozaj ruky nohy boskáva tým ľuďom, ktorí tam ešte obhospodarujú a žijú aj za takýchto podmienok. Takže uh, toto je vlastne také špecifikum. To znamená, že tam ľudia sa nemajú ako brániť. Hej? Že tam nemajú, že zabrem si bránu, alebo proste toto to, to sa jednoducho nedá. A tí ľudia sú zvyknutí prirodzene na toho medvedia. Veď oni tam roky, roku cez žil a nikto z nás, uh, proste každý z nás ho chce, aby tam žil. Ale zase na druhej strane, uh, to by som chcela tak povedať, že tí ľudí, ktorí uh, majú... My máme teraz takú tendenciu súdiť, alebo posudzovať, alebo nerešpektovať. Aj toto mi asi najviac vadí, že pri akejkoľvek téme by sme mali mať k sebe minimálne vzájomnú úctu, pochopenie a rešpekt. A to je ako s kýmkoľvek sa rozprávam a ja v tom území je pre mňa partnerom. Samozrejme, pokiaľ ma neokabáte alebo neurobí nejakú, nejakú beťarinu, ale je to partner. To znamená, že aj tí ľudia, ktorí tam žijú, keď apelujú na tých ľudí, na tých kompetentných, aby im pomohli, nie je to z toho titulu, že by chceli ublížiť tomu zvieťa, zvieraťu, ale chcú tam žiť, komfortne žiť, aby sa ani maminky, ani starí ľudia nemuseli báť o svoj život. Taká konkrétna situácia z tohto roka. Um, mali sme nahlásené teda aj zásahovým týmom, že tam chodí, teda nielen zásahový tím, hlavne od obyvateľov, že v blízkosti detí chodí 11 medveďov. medvedov. Tak som si bola čeknúť tú situáciu, overiť a naozaj v priebehu pár, no, pár hodín v noci Medvede sa tam pohybovali a jeden naozaj taký beťar, taký medveď bol tak, že my sme zastali autom 2 metre od um, oploteného elektrickým ohradníkom chráneného uh, včelstva a ten beťar absolútne nereagoval na, na auto, zastalo, my sme, boli ticho, my sme netušili, že tam je, lebo ja som tam bola na tej lokalite asi 2 hodiny predtým a nebol tam medveď a po dvoch hodinách teda tam prišiel. A nebala sa ničoho. My sme zrazu počuli hukot, buchot, až keď som vyletela z auta a začala som po ňom zjapať, tak vtedy vlastne um, ušiel. Ale jednoducho nemajú už ani ten nejaký prirodzený rešpekt a inštinkt, hlavne inštinkt pred ľuďmi. Vráťme sa ešte k tomu, čo sme hovorili pred chvíľkou, že teda nemáme známe číslo o tom, že koľko tých medvedov naozaj je. Všeobecne ale vieme a si, dá sa to aj takto logicky chápať, že tých medvedov je veľa. Ja som sa v minulosti už stretol s tou problematikou ešte predtým, ako bola taká vypukla že bolo veľa žiadaniek od, zo strany polovníkov na odstrel medvedia, pretože tým, že je to chránené zviera, možno pre tých, ktorí nevedia, tak tá povolenka na odstrel medvedia musí byť vydaná Ministerstvom životného prostredia. Takéto povolenky, takýchto povoleniek bolo veľa na stole ministerstva. Ale napriek tomu nedochádzalo k ich realizácii, nedochádzalo k lovu toho medveďa, pretože stále boli napadané zo strany určitej skupiny aktivistov a ochranárov a jednoducho to skončilo na súde. Potom či už jedna druhá súdna inštancia, kým jednoducho súd rozhodol tak tá povolenka už vlastne prestala platiť a vypršala jej platnosť. Aj toto sa mohlo podpísať pod tento dnešný stav, aký máme? môžem konštatovať, že nie len, že polovníci žiadali. Ono vlastne, my sme, Polena je tiež špecifická v tom, že vlastne aj tie žiadosti polovníkov sme sa snažili od samého začiatku korigovať ešte by som chcela povedať, že nemôžeme paušalizovať všetko na všetkých. Hej. neplatí to úplne na všetkých a aj medzi polovníkmi si ľudí neskutočne vážim. To znamená, že sú polovné združenia, ktoré naozaj vnímali veľmi citlivým spôsobom to, že teda dochádza k takémuto prieniku. Mnohí tí polovníci tam v tých regiónoch žijú. Tak a je na nich vlastne aj na nich, ako keby vyvíjaný ten tlak, však robte niečo s tým. Hej. To znamená, že vlastne aj oni reflektovali tým, že teda tie žiadosti si dávali, ale tie žiadosti vždy boli podmienené tým, ako som spomenula, našou komisiou. To znamená, že mohli si polovníci žiadať, koľko na svete chceli by. <laughs> A už to neprešlo tým prvostupňovým sítom, kde sme si to vyhodnotili, čo je najlepšie pre tú populáciu. Ani my si nemôžeme dovoliť nejakým spôsobom uh, spôsobiť niečo v tej populácii, lebo stále musíme držať uh, smernicu Európskej únie ktorú sme teda prijavili pre, vlastne, pri ratifikácii do Európskej únie. To znamená, že musíme to dodržiavať, máme teda vlastne na to reflektuje aj zákon. No a potom tým, že sme sa veľmi tešili, že program starostlivosti toto všetko bude zohľadňovať, ale bohužiaľ sa tým, týmto spôsobom sa to nedeje. A vlastne od roku 2019 v rámci správy chránenej krajinné oblasti Polana, aj napriek tomu, že sme to žiadali už cez druhostupňový level, a to je oficiálna komisia, pre ochranu a manažment medveďa hnedého tieto povolenia neboli realizované. Faktom však je, že vlastne tie odlovy, ktoré boli a ktoré sa teda spomínajú, naozaj boli realizované v tých okrajových častiach. Tam, kde sú problémy, alebo aspoň približne v tých lokalitách, pretože je naozaj veľmi ťažké, veľmi ťažké uloviť alebo eliminovať medvedia v blízkosti ľudských sídel, pretože tam je veľa rizík. A samozrejme tiež veľmi sa teším, teda, že zásahový tým e, prišiel na polánu a začal teda, e, realizovať opatrenia. Ale tie nám vlastne naozaj už teraz dáva veľmi pekný návod program starostlivosti o Medvedia hnedého, ale ani tieto situácie neboli nejakým spôsobom riešené. My naozaj každý rok, každý rok sme si zhodnocovali situáciu a každý rok sme apelovali na štátnu ochranu prírody alebo na riaditeľstvo štátnej ochrany prírody a na ministerstvo životného prostredia, aby túto situáciu riešili. Uhum. Napriek tomu uh, to vyzerá tak, ako to vyzerá. Uh, ja by som ešte len pripomenul, rozprávam sa s pani Vladimírou Fabriciusovou, ktorá je riaditeľkou chránenej krajinej oblasti Polana. Uh, moja ďalšia otázka uh, pre vás je, že uh, ako, uh, ako to teda... Uh, pomenoval minister Budaj, že dochádzalo k nejakému ako keby kšeftovaniu s povolenkami. Teraz tak voľne parafrázujem. Z vášho pohľadu to bolo tak? Chodievali poľovníci si zaloviť len tak na poľanu proste toho medveďa ako trofejné zviera, že boli tam, ukazoval tam tie fotky, videli sme z tých krmísk, alebo z nejakých vnadísk, keď to môžem takto nazvať, tak či takéto z vášho pohľadu niečo tam aj naozaj bolo? Sú dva roviny a to je odlov, ktorý spomínate a v hľadiska krmoviska to je iná téma, to je týkajúce sa teda zákona o polovníctve. Môžeme sa k tomu dostať, ale teda v prvom rade na tú prvú otázku. Čo sa týka kšeftovania, ja neviem o kšeftovaní. Ani sa teda nejakým spôsobom u nás nekšeftovalo. My sme naozaj pragmatickým spôsobom, a to som veľmi prekvapená, bola som teda vždy prekvapená, že uh, teda občianské združenia, ktoré teda uh, vyjadrujú nesúhlas s tým, že, že aby sa teda medveď na Slovensku lovil, Uh, tak som bola prekvapená, lebo vždy boli súčasťou toho rozhodovania a boli súčasťou aj pri príprave programu starostlivosti o medveďa hnedého. To znamená, že mali právo a pokiaľ viem, ja som bola toť, mala som tú če česť uh, stráviť uh, s nimi hodiny, keď sa vlastne finalizoval program starostlivosti s tým týmom, ktorý na tom pracoval. A viem, uh, aké to bolo, ako by som to povedala, naozaj ťažké a teda tu chcem oceniť veľký, veľký, veľký kompliment mediátorovi, ktorý bol tedy, vtedy z, ako zástupca ministerstva životného prostredia, ktorý dokázal nejakým spôsobom stmeliť ten kolektív a aby teda prijal nejaké optimálne riešenie. Konsenzus, kde teda nikto nie je spokojný, ale situácia, aby sa teda podľa toho aplikácie toho programu starostlivosti mohla, mohla využiť. Druhá strana veci je, že my si ho neaktualizujeme. Problém je ten, že viete, vy si dáte niečo na papier, máte nejaký plán, ale v prvom rade, ak ten plán vôbec nerobíte, tak ani nemáte čo vyhodnocovať. Dôsledkom tohto celej tej situácie je, že my, štát Slovenskej republiky, prostredníctvom svojich organizácií a orgánov, nereflektoval na to, čo sa v tom štáte deje. Nepozeral sa na to, že či máme teda niekde problémy, hoci my sme naozaj každý rok upozorňovali na to, že tie problémy sú. A neviem, či ako každý čakal na túto situáciu, ktorá naozaj nemusela byť. Je to už 8 rokov, čo na ňu apelujeme a vlastne po 8 rokoch sa stala úplne zbytočne jednak politickým uh, politickou témou a druhá vec je, čo ma najviac mrzí. Najviac mrzí, že sa stala témou strachu, obáv uh, a a osočovania, hrubého osočovania často nevinných ľudí. Takže myslím si, že je čas sa otriasť, <laughs> zasadnúť za takýto okrúhly stôl, naozaj ale kompetentní odborníci e, mimo politiky, ktorí sa budú snažiť vyriešiť ad hoc situácie, ktoré sú momentálne, ktoré naozaj ohrozujú zdravie životy ľudí a majetok. A druhá strana je, že sa nejakým spôsobom zaktuali ten program starostlivosti v súlade s výnimkami, ktoré nám umožňuje smernica a umožňuje nám aj zákon o ochrane prírody a krajiny, aby teda sme ten pravý manažment lebo máme nielen ochranu, ale aj manažment medveďa hnedého. Áno, bavíme sa o manažmente medveďa hnedého, ale možno tak ľudský, keby alebo tak ľudovo, keby sme to povedali, treba teda strieľať teraz toho medveďa, alebo ako sa má vyriešiť vôbec táto to je situácia? Odlov, to je odlov o iným, iným spôsobom, ako odlovom jednak problémových jedincov. Tu znovu, tak sa pýtam, možno taká rečnícká otázka, ale priznám sa, bolí ma, prečo nemáme zatiaľ ešte techniku na označovanie medveďov? Za tých kopec rokov na čo čakáme. Veľakrát je to vlastne naozaj o tom, čo nás cepuje Európska únia a my zatiaľ nemáme technické riešenie na označovanie problémy jedincov. Myslím si, že je to úplne e, jednoduché, teda nemyslím si, že to je, je nemožné <laughs> a veľmi by to pomohlo situácii, pretože tak by sa oveľa ľahšie lovili problémové medvede. No a druhá stránka veci je, že vlastne máme e, populáciu a vyhodnotenie, pokiaľ by sme si naozaj vyhodnotili tú populáciu, aká je, a keď naozaj máme vysokú natalitu samíc a je možné teda predikovať, lebo tu nám chýba ďalšia vec a to je vizionárstvo a proste nejaká, nejaké stratégie, predikcie vývoja vplyvom klimatická zmena. To bude obrovský veľký faktor, ktorý bude limitovať nielen nás, ale aj zvieratá. Vzhľadom proste na všetky veci, ktoré sa nám dejú, pretože podpolanie je špecifické aj v tom, že pred 40 rokmi to bolo územie s intenzívnym poľnohospodárom poľnohospodárstvom. Teraz je problém ten, že my nemáme problém, že by nám nielen to, že máme viacej medveďov a väčší výskyt medveďov v blízkosti ľudských sídel, ale máme aj oveľa väčší biotop, pretože prirodzene jednoducho ľudia prestali obospodarovať z rôznych dôvodov. Tu je aj z titulu možno prísnejšej ochrany prírody, ktorá v minulosti nejakým spôsobom veľmi málo motivovala tých ľudí, aby ho obospodarovali a z rôznych iných uh, celospoločenských okolností a toto je vlastne jeden z faktorov, ktoré, ktoré, ktoré teda aj v, na pola nie. Hovoríte o tej budúcnosti, my keď sme sa ešte pred reláciou v, v telefonáte rozprávali, tak som sa pýtal, že či neexistuje nejaká možnosť povedzme sterilizovať medvedia. Ako to vidíme u mačiek, keď sa premnožia na ulici, tak keď máme takýto problém s medveďmi, tak či to nie je možné takýmto spôsobom riešiť? Uh, Priznám sa, že pre mňa je to úsmevné, lebo si to neviem predstaviť a je to skôr otázka možno budúcnosti alebo teda nejakých odborníkov, pretože toto ja vám naozaj neviem na toto odpovedať. Z môjho pohľadu si nemyslím, že by to momentálne nejakým spôsobom pomohlo a že by to bolo, lebo to považujem za dosť vážny zásah do populácie. Hej, neviem si predstaviť, ako by sa to realizovalo a neviem si predstaviť, čo by to urobilo. Ja rozumiem verejnosti tomu, že dnes my sme trošku sa odklonili od toho prírodzeného života, s ktorým sme prichádzali do styku na vidieku. A na vidieku je smrť súčasťou. A ľudia, ktorí žijú v mestách tak ďalej, tak s ňou neprichádzajú tak často do styku, respektíve už keď prídu, tak vlastne prichádzajú väčšinou o svojich blízkych. Zažili sme nedávno vlastne koronu, videli sme, ako nám blízky odchádzajú, videli sme, ako prišla choroba a tak ďalej. Za, za, za chvíľku s nami zatriasla vojna a nevedeli sme, že, teda, že čo bude ďalej. A teraz si zoberte, že do tohto celého príde kontakt ešte strachu pre tých ľudí z vidieka. Ale tie ľudia z vidieku sa nad, sú akože kvázi na takéto situácie stresové zvyknutí. Ale ten odlov ako taký, mm, ja som žena, som matka, ale na druhej strane som profesionál. Profesionál, ktorý musí vyhodnotiť v situácii, kedy jednoduché je nevyhnutný odlov. Aj minister životného prostredia vlastne vyhodnotil tú situáciu, že ten odlov nutný je. A v tejto situácii naozaj je nevyhnutný. A netrvalo to veľmi dlho, kým to takto vyhodnotil minister? To je otázka um, na pána ministra, teda, že či to trvalo dlho. Um, ja nepoznám program pána ministra a priority ministerstva životného prostredia. Fakt je, že my sme vlastne od marca písali uh, všetky výskyty aj návrh, uh, akým spôsobom by táto situácia v podpolaní mali byť, mala byť riešená na riaditeľstvo štátnej ochrany prírody. Teraz prichádza zásahový tím, má mať 50 členov zložených z odborníkov, polovníkov a tak ďalej. Uh, pomôže podľa vás, podľa vášho názoru, tejto situácii zásah tohto uh, týmu, ako to bude vyzerať, rozbehnú sa po lese a budú strieľať tie medvede, alebo ako si to máme vôbec predstaviť? Neviem, ako má stratégiu zásahový tím, pevne verím, že teda uh, takisto bude profesionálny, ale myslím si, že zásahový tím by mal mať niekoľko zložiek a v podstate tým, že máme naozaj tú obrovskú výhodu, že tu máme pána profesora Pavleho, ktorý je vlastne konzultantom, alebo teda veľakrát prichádza do styku a, a do, za zásahovým týmu v Rumúnsku ktorý ho už majú naozaj na profesionálnej úrovni, tak uh, ja som aj vlastne odporúčala teraz ministerstvo, aby teda sa s ním spojili a skúsili teda naozaj pripraviť takú stratégiu uh, tej efektivity toho zásahového týmu. Myslím si, že by bolo naozaj vhodné, keby ten zásahový tým fungoval ako záchranné zložky proste jednoducho má uh, všetky kompetencie, má právo rozhodnúť okamžite, má právo uh, vlastne všetky legitímne uh, právne akty a tak ďalej a tak ďalej, takže toto by naozaj bolo vhodné, keby tato, tato, ten zásahový tým mal. Neviem teda v, akej, v akom uh, móde, teda viem, že bude teda pracovať, uh, spolupracovať s polovníkmi, lebo naši starostovia teda poslali kontakty uh, na ktorí budú realizovať, ale tam zatiaľ ešte myslím si, že je, je dôležité si definovať tie legislatívne bariéry, ktoré úplne, aby, aby teda boli naozaj dotiahnuté tak, aby ten zásah bol efektívny. To je úplne najdôležitejšie, veľmi rýchly, efektívny, odborne podložený a čo by som chcela, aby bol najefektívnejšie, najkorektnejšie odkomunikovaný s verejnosťou, pretože tá verejnosť na to reflektuje tá verejnosť by mal, má právo na pravdivé informácie. Nám sa kráti čas a preto možno posledná otázka a taká, taká možno rada pre ľudí, ktorí ide leto, idú do toho lesa, a ako sa majú pripraviť, aby jednak možno predišli stretu s medveďom a keď už k takému stretu dôjde, tak čo majú robiť? Toto je veľmi ťažká otázka, a teda ľahká otázka a ťažšia odpoveď, pretože vám rozprávať návod, čo máte urobiť, je ťažké, pretože tá každá tá situácia je veľmi, veľmi špecifická. A záleží od vašej povahy, ale aj od povahy toho vedveďa, ktorého stretnete, lebo jeden je flegmatik, druhý je sangrini, tretí cholerik a podobne. A samozrejme od tých situácií. Uh, tak vo všeobecnosti by som povedala, že si naozaj treba veľmi dobre pozrieť trasu, ktorú chcete absolvovať. Možno naozaj aj teraz také správy. To je znovu ešte možno taký apel. Možno by bolo dobre vy vymyslieť nejakú apku na monitoring uh, zvery. Hej, že vlastne po GPS, hej, však vlastne keď vieme, že máte to v autách, tak si myslím, že by sme mohli mať aj v mobiloch. Minimálne pre taký, pre taký, pre taký prehľad. Možno je to námed na startup pre niekoho. Napríklad. <laughs> Ale vo všeobecnosti v prvom rade trasu treba si pozrieť teda, že či je tam výskyt, nie je tam výskyt. Naozaj je dobré chodiť ráno, skoro ráno, lebo vlastne medveď je aktívny aj počas noci, takže ráno zvykne spať, aj keď teda ešte samozrejme stretla som medvedia aj ráno o 5. alebo o 6. Ale po väčšine vždy to bolo tak, že vlastne len prebehol cez turistický chodník a išiel preč. A potom už, keď uh, náhodou zbadáte medveď, alebo nemusíte ho zbadať, takže budete, bude veľmi blízko. Keď je vzdialený, tak uh, úplne si v kľude pozrie teda tú situáciu, pozrieť sa na medveďa, pokiaľ uh, nereaguje na vás, alebo sa len na vás pozrie, tak a nevyvíja vôbec žiadnu aktivitu, čo je po väčšine prípadov, tak tam treba zachovať pokoj a rozhodnúť sa, teda, že či Máte tú odvahu a prejdete teda okolo alebo sa vrátite späť? No to by som nemal. Prasím? To by som nemal takú odvahu. <laughs> Nemali by ste odvahu. <laughs> no, vidíme, že akí sú ľudia odvážni. <laughs> Videli sme to aj teraz pri Triangoške, že keď vlastne tam bola tam, tam medvedica, že bohužiaľ teda ľudia nevedia odhadnúť, že teda je to naozaj veľká šelma. Nemáme jednoducho ten prirodzený inštinkt. To nám chýba. A keby sme mali ten prirodzený inštinkt, tak si myslím, že by sme sa aj správne zachovali a vlastne vedeli vyhodnotiť tú situáciu. A videli sme aj to, že naozaj tí fotografi, ktorí teda boli zranení na polane, to boli fotografi, ktorí išli s najlepšou vierou nafotiť aktuálne fotografie z podvečernej divokej prírody. Čiže oni, oni nemali záujem ani nevnadili, nemali záujem zámerným spôsobom stretnúť medveďa. A bolo to okamih kedy jednoducho dostali sa do takej situácii. Dobre, čiže máme zachovať nejaký pokoj, rozvahu a potom asi skôr cúvnuť, pokiaľ sa to... Pokiaľ dá, je to vhodná, to vhodná situácia. Ja som, ja som mala aj tak, že som utekala pred medvedicou. Ja môžem vychádzať iba z, zo svojich skúseností. Keď sa mňa aj pýtajú aj kamarátky, čo mám robiť a tak, ďalej, a tak ďalej, je to veľmi ťažké radiť, že čo máte robiť, lebo naozaj každá tá situácia je špecifická. Myslím si, že každý človek by sa mal nejakým spôsobom nastaviť a predstaviť, že keď idem tak to nie len medveď. Ja jednoducho musím byť obozretný v horách vždy. Či už kvôli počasiu, či už kvôli terénu, či už kvôli čomukoľvek. Jednoducho hora je síce krásna, ale je nebezpečná. A keď už naozaj vchádzam do hôr, kde proste ten medveď má svoj prirodzený výskyt, tak s tým musím rátať. Bud nám to tá vedieť niekedy aj prostredníctvom trusu, niekedy si stačí mať stromy, či sú tam značky hej, od pazúrov, Proste nie je len tak hlavou a že teda dosiahnem. A platí, svoj neplatí to, čo nám vštepovali ako deťom, že buďme ticho, lebo sme v, lete, v lese, ale sme v lese, tak rozprávajme sa, alebo si hmkajme, alebo aby sme ne, ne, neprekvapili toho medveda. Záleží od toho, ja, ja sa správam, keď chodím po prírode, som ticho. Som ticho preto, lebo chcem vidieť. <laughs> Takže uh, myslím si, že to, čo nás učili, bolo správne. Na druhej strane, ak napríklad kráčate mladinou, hej, že máte pri sebe naozaj hustý les a nie ste si istý, tak úplne tlieskam aj ja, hej, alebo proste zapískam na pišťalke, alebo proste keď neistiem, tak je to úplne normálne, že teda dám o sebe viacej vedieť, lebo ten medveď môže byť zalahnutý, ten medveď, mô, medvedia, drieme, hej, medvediata sa hrajú, oni proste vybehnú na ten chodník a už je problém. Čiže pokiaľ naozaj sa necítite v komfortnej zóne, tak určite je vhodné sa rozprávať. Ale sú aj také prípady, kedy sa ľudia rozprávali a medvedica vybehla. Čiže znovu hovorím, nejaký, nejaké všeobecné pravidlo na to neexistuje. Treba s tým prirodzene rátať, že teda v, do tej prírody, keď kráčam, tak e, je to pre mňa nejakým spôsobom isté nebezpečenstvo. Mať pri sebe nejaký paprikový sprej alebo nejaký takýto ochranný prostriedok pomáha to? Tým, ktorým to pomôže, tak, alebo respektíve majú tú odvahu e, ho použiť, tak samozrejme, je to teraz také propagované. E, Záleží od, od, od ľudí, od typu ľudí, ktorí teda sa chcú nejakým spôsobom chrániť. Uh, tie spreje si myslím, že je vhodné použiť aj na psov, hej, že vlastne veľakrát sa stretávame s tým, že teda naozaj aj v horách teda často nemajú ľudia nejakým spôsobom uh, zabezpečené psy. Ale ten sprej to je na každom, na rozhodnutí. Tak ďakujem veľmi pekne. Toto bola Vladimíra Fabriciusová, riaditeľka chránenej krajinej oblasti Polana. Ja vám veľmi silno držím palce a v podstate všetkým nám, aby sa tá situácia podarila zvládnuť. Asi to nebude jednoduché, asi to nepôjde za dva dní alebo za dva týždne. Ale verím, že tým, že by prišli správne rozhodnutia aj vašim pričinením, tak, že sa túto situáciu podarí vyriešiť. A našim divákom a poslucháčom ďakujem za to, že počúvali a sledovali 24 podcast. Moje meno je Samuel Migal a teším sa na ďalšie stretnutie. Ďakujem pekne.